Nachádzame sa v Madride, kde sa zajtra začnú prvé súťaže Arnold Classic Europe. Pred kamerou máme Romana Janduru. Roman, ahoj. Ahoj, ahojte. Pozerám, že ty laduješ do seba. Čo to je, prvá dávka sacharidov, alebo už tretia, štvrtá? Už ich bolo viac, už aj celkom dobre ma suší z toho. A tak treba to teraz poriadne nacukrovať, som zaregistrovaný, takže už je to dobré. Ako prebehla registrácia? Pochváľ sa. Registrácia prebehla super, podľa ostatných, čo rozprávali, že dlho tu čakali a tak, ale ja som to zvládol skvele, aj vďaka pomoci vašej, takže super. Prezrať, ak sme ťa dostali dopredu. Zobrali ste ma za ručičku a išiel som popri vás. Za čo veľmi pekne ďakujem, čo mi veľmi pomohlo. Čiže som hovoril, že keď môžem, tak pomôžem. Akú máš formu, prezrať? No, myslím, že forma je dobrá. Je proste taká forma nejaká podobná ako na Mozolani, možno niečo lepšie. Neviem sa hodnotiť sám, uvidíte to sami a nerád sa sám hodnotím proste. Vieš čo, za chvíľočku si ťa zoblečieme, tak zistíme, že či máš dobrú formu, či si nevymýšľaš. Roman, v každom prípade držíme prsty a verím, že dobre obstojíš. A keď ten výsledok nebude dobrý, aspoň dúfam, že tá forma bude skvelá a bude lepšia ako na Mozolani Classic. Prajem všetko dobré. Ďakujem pekne. Pocit mám zo seba dobrý, dal som do toho všetko a myslím si, že to je hlavné, že idem tu s pocitom, že som spravil preto všetko, aby tá forma bola taká, ako má byť a nebudem sa za ňu hanbiť určite.